Keď máte veľkosť vrabca v ríši monstier, tak ste stále korisť. Táto dokumentárna miniséria o dinosauroch, ktorá je oveľa akčnejšia, než by jeden čakal, je vizuálne nádherná a prevádza vás zamatový hlas Morgana Freemana. Alebo Pavla Rímskeho, ak prepnete do češtiny. Tak o čom vlastne je The Dinosaurs. Keď sa spojí Steven Spielberg ako výkonný producent a Industrial Light and Magic, ILM, očakávania by mali prepáliť strop. Táto séria je duchovným nástupcom Life on Our Planet. Tieto informácie sami o sebe by vám mali celkom slušne nastaviť očakávania, o čom sa tu ideme baviť. Tento dokument je rozdelený do 4 epizód. Vzostup, dobytie, ríša a pád. Sledujeme cestu od malých chlpatých stvorení v Triase, to je cca 235 miliónov rokov dozadu, až po ten nešťastný šuter, ktorý to v kriede všetko zreštartoval. Hlas Morgana Freemana je podľa očakávaní upokojujúci, hlboký a dodáva tomu punc absolútnej dôležitosti. Na výrobe sa podielalo štúdio Silverback Films, ktoré sa špecializuje na tieto prírodovedné dokumenty a na vizuálnej stránke sa tu nešetrilo. Zaujímavosťou je, že tvorcovia konzultovali vizuál s viac ako 165 paleontológmi, aby dosiahli doteraz najpresnejšie zobrazenie. No a potom prišlo ILM a to sa snažilo o hybridný prístup, to znamená kombináciu digitálnych modelov s reálnym prostredím, čo v niektorých momentoch vyzerá lepšie než posledné filmy z franšízy Jurský park. 4 epizódy prehľadne zhrňajú celých 165 miliónov rokov dinosaurie histórie bez toho, aby diváka zahltili a predstavujú ideálny mix vzdelávania a zábavy. Ak s deťmi sadnete k tomuto, tak sa ani nebudete cítiť previnilo, že ste im dovolili 3 hodiny čumieť do displeja. Ak vám niečo hovorí meno Zdeněk Burian alebo ultra starý film Cesta do praveku, ktorá je práve inšpirovaná jeho kresbami, pána Zdeňka Buriana, tak toto je povinná jazda. Nie je to len suchá veda, je to vizuálna lambáda o prežití. Netflix ukázal, že vie urobiť blockbusterový dokument aj o prerastených plazoch a nie len o formulách. Doporučujem.